Ne, určite ne. Máš na 10 sekúnd, horti, 10 sekúnd. Však keď chceš grcať, tak sa vygrcaj. No môj sa vygrcaj, ty kokot. Dobre, si kvít? Ne, lebo si negracal. No Maťo, vygrcaj sa. A sme si rovní! Čo robíš? Čo robíš? Ešte raz. Čo robíš? Vypadni. Prepáč, Vypadni som ti povedala. Ťahaj do piče odtiaľto. Prepáč, Ale už aj. Čo robíš? Čo? Je to tvoj majetok? Toto? Je to tvoj majetok? Toto? Áno. A vieš čo, tu máš tam... Vypadni som ti povedala. Ťahaj do piče. Ťahaj do piče. Ospravedlň sa. Ťahaj. Ospravedlň sa. Ťahaj. Ťahaj. Prosím ťa. Ťahaj do piče. Ale už aj. Pozri sa. Je to tvoj majetok? Môžeš dohnúť? Je to tvoj majetok? Nie, nie. Tak ťahaj do piče. Ale môžeš dohnúť. Ťahaj. Ešte, môže Ťahaj raz, do piče. môžeš raz dohodnúť. Ťahaj do piče. A už aj. Ťahaj. Ťahaj. Môžeš raz dohodnúť. Do piče ty nepotrebuješ, že? Počkaj chvíľu. Ja ti dám. Ty pána. Počkaj chvíľu. Si myslím. Poď, Kubo. On sa bojí. Aj ty ťahaj s ním. A prečo som ja mal ťa s ním? To ma nezajíma. Ťahaj ti hovorím. Ťahaj do piče. Kubo. Bez toho búcha.